Takže ahojte ľudí, dnes vás vítam do nového videa. Toto bude to najlepšie video. A toto je nová rodinka, najbohatšia rodinka. Takže táto sestra vám ich predstavím. No, táto sestra sa volá Elizabeth. A má 16 rokov. Potom tu máme malú sestričku. Volá sa Nelka, ale nie Vicky. Volá sa Vicky a má 6 rokov, ale nie, 4. Potom tu máme maminku. To sa volá Viktória. To sa volá Nelka Viktória a má 35 rokov. Potom je tu otco, volá sa Marek. A on má 37 rokov. A môžeme ísť na